Čiže, poď. Hráme do koľko? Do 20, ale neviem kto. Do 30. Aj šrniečko, že? Chodte s dedom pre okuliare. Vydržte, zomiera vám hračka. Zomiera? Soňa, čo, veľa čerstvého vzduchu? Tak, do 40 do kopy. Do prvej smrti. Jurko, obetuj sa. To bolo strašne, tak to není tak. Čo, utočíme na vás? Nemáme jednu, kapitánku nemáme. Kapitánka, poď hrať. Už ma nehnevajte, lebo dám vám to. Nie, nedávaj. Ešte odpol. Arkadilo si mala dvojak. Takto, cez pol hráme. Paťo. Cez pol hráme, jasné. Hráme. Áno. Čo je to, že cez pol? Čiže nemôžeš hodiť na stôl. Tak už nemôžeš hodiť dozadu k svojmu. Do šláka, ako mi budú nahrávať na trojku spoza polovičku? Tak sa to hrá? Áno. Keď prejdeš cez pol. Nie, okuliare, že vraj.